Športová hala v Novom Meste nad Váhom sa v piatok 25. novembra zmenila na dejisko pestných súbojov. Počas 10. pokračovania gala večera Cerberus Fight Night bolo pre milovníkov boxu pripravených celkovo 12 duelov. Za Cerberus sa postupne v ringu predstavili borci Mišák, Bača, Ondrejkovič, Škriečka, Morávek a Kotleba. Po úvodných 9 dueloch odštartovali hlavné zápasy gala večera. V tom prvom nestačil zverenec Rastia Fraňa Reno Kopunec na borca z Nemecka. Chalani si nevyberajú slabých súperov, proste chcú bojovať so silnými súpermi, nechcú tu mať nejakých súperov, ktorí tu padnú v prvom kole. Bohužiaľ niektoré zápasy skončili predčasne, napríklad aj jak ten Reno, že tie prvé 2 kolá mal vyhraté a bohužiaľ v tom treťom prišiel ten rozhodujúci úder. V predposlednom zápase gala večera sa v akcii predstavil Ivan Bartek, ktorý mal počas celého zápasu navrch a zvíťazil proti borcovi z Grécka na body. Ja som videl od prvého kola, že som ho bodoval, stále som bol lepší a lepší, cítil som tak v tom zápase, prvé kolo, druhé kolo a potom tretie kolo ešte som snažil sa to udržať, takže sa mi to podarilo, tak som vyhral na body 3-0. V záverečnom zápase nastúpil na svoj posledný zápas pod pravidlami MMA Miro Kubáň, ktorý ho zvládol víťazne, keď zápas ukončil po 3 minútach a 15 sekundách škrtením. Pocity som prežíval vynikajúce, ale trošku som mal aj rešpekt z toho supera, vedel som, že je mladý, tvrdý, má strašné rany v rukách, lebo som videl aj, že ukončoval súperov aj KOčku, aj technické KO, takže z toho som mal taký rešpekt a keď som sa s ním aj tak chytil do klinču, cítil som, že je ozaj silný. Nevedel som, že bude až tak silný, som si nemyslel, ale bol silný, ale dopadlo to, ako dopadlo. Dal som do toho všetko, už som bol dosť aj v koncoch, môžem povedať, že ozaj ma potrápal, asi moc si toho nepamätám, ale išiel som na takú zotrvačnosť a som rád, že som to tak ukončil. Dobre. Ten súper bol od neho mladší, šikovný, vedeli sme, že to bude ťažší súper. Bolo to vidieť aj v tom polovici prvého kola, že ho tam nachytal Mira, zostal otrasený, ale proste Miro má srdce a ten zápas, aj keby mal proste ukončiť, že sa nechá uškrtiť alebo čo, proste on to neodklepe a ten zápas obrátil a supera uškrtil a vyhral, si myslím, že zaslúžene. Do života mu prajem len to najlepšie, proste užil si 26 rokov na bojovej scéne a asi už potrebuje oddych. Spokojnosť s 10. ročníkom Cerberus Fight Night vyjadril organizátor Rastio Fraňo, ale i samotní boxeristi. Spokojný som s organizáciou na výbornú, lebo fakt teraz celý tím nám pomohol Cerberusu, že sme to fakt aj s Aďom dali čo najlepšie dokopy. Myslím si, že tie akcie idú hore, čo sa týka kvality. 10. ročník bol úplne super, zmenilo sa veľa vecí. Je tu vyše VIP stolov, vyše ľudí začalo chodiť, fakt sa to ľuďom páči, tento šport a dúfam, že v tom budeme pokračovať. Možno si dám nejakú pauzičku a staré kolena na 50 si ešte nejaký zápas dám, neviem. Musím povedať, že ten gala večer sa z roka na rok je lepší a lepší, raz sa to stále špičkuje a špičkuje a podľa mňa jedného dňa by mohol patriť medzi tie veľké gala večery slovenskej scény, možno aj európskej, uvidíme, jak sa to vyvinie, ale vyzerá to, je to na veľmi dobrej ceste. Ďakujem všetkým sponzorom, všetkým, ktorí si kúpili vstupenky, čo nás prišli podporiť. Odhadom sme tu mali cca 900 až 1000 ľudí, neviem presne aj s výpkou, ale sme určite spokojní a určite ideme do 11. ročníka. Ako nám prezradil Rastio Fraňo, už teraz začínajú pracovať na 11. pokračovaní gala večera Cerberus Fight Night a podľa jeho slov sa budú snažiť posunúť nastavenú úroveň opäť o niečo vyššie. David Cvitač, televízia Pohoda.